Moje meno je Robert Imrišek, som učiteľ na prvom stupni a zároveň otec veľkej rodiny so 6 deťmi. V poslednom čase sa veľa rozpráva o reforme školstva a je to dobré, ale zároveň si myslím, že skutočná reforma začína v našich srdciach, v srdciach učiteľov, vychovávateľov, katechétov a tých, ktorí sprevádzajú deti v procese ich učenia a spoznávania tohto sveta. Pozývam na stretnutie všetkých tých, ktorí majú radosť zo svojej práce, ale aj tých, ktorí túto radosť už nepociťujú. Teším sa na vás. Ja sa volám Tomáš Trpka. Pracujem ako gastroenterológ v klinike Orbis v Nitre. Moje meno je Stanislav Majerník, pracujem ako plúcny lekár na Zobore v Nitre. Obaja pracujeme v pomáhajúcej profesii. A táto práca je dennodenným dobrodružstvom. Pre mňa osobne je to dobrodružstvo s mojím Bohom. Pozývam vás všetkých na zdieľanie o tom, ako žijeme každodennú prítomnosť Boha v našej praxi aj v našom osobnom živote. Ahojte, my sme Veronika a Janek Koštovci a manželmi sme 5 rokov. Veľa sme toho zažili, či už ako mladí animátori na táboroch s deckami, na stredkách Verku alebo ja u Salesianov. Dokonca sme na jednom takom tábore už spolu ako manželia aj varili v kuchyni. Prídeme sa s vami podeliť o všetky zážitky a skúsenosti z dobrovoľníctva a z farskej charity. Som Juraj Havouštiak, podnikateľ z Oravy. Podnikám už takmer 30 rokov v oblasti automatizácie a výrobných technológií. Máme teraz okolo 620 zamestnancov a na mojej prednáške by som vám chcel rád povedať niečo o tom, ako spájame kresťanské hodnoty s podnikaním, ako robíme duchovné vodcovstvo v zmysle toho, čo je napísané v písme, že prišiel som vám slúžiť a nie, aby ste vy prišli slúžiť mne. Tešíme sa na vás u verbistov v Nitre na Kalvárii.